Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dušok. Dnes sme znova v Pezinku, v jeho rekreačnej zóne, vo Vinohradoch na Starej hore, ale vedľa nás je aj Rozálka, Kejda. Všetky tieto názvy Pezinčania poznajú. Chodia sa sem vyvetrať, nabažiť sa slnka, dať si aj pohár dobrého vínka a presne preto sme sem prišli aj my. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Tu sme si dali prvé stretnutie na kopci Malokarpatskom v lokalite Zumberg nad Pezinkom, kde nás čaká už Michal Pavelka. Ahoj Michal. Nazdar. Čau. Dali sme si dostavienečko tuto na tvoj návrh na Zumbergu, na kopci s výhľadom na Pezinok. Prečo práve na toto mieste? Tak toto miesto je také špeciálne pre nás. Máme tu kopec vinohradov, ktoré stoja za to a dávajú vynikajúce hrozno. A samozrejme teda vyrábame z toho aj prémiové víno. Máme v tom aj vlastne v tej kategórii predávame aj tento sekt. Je to vyrobený sekt tradičnou metódou, je tam Chardonnay, Roulan biely, Riesling rínsky a Chardonnay a Roulan biely je priamo z tohoto vinohradu, ktorý je za nami. Aj sa prezentuješ? Či budeme sa len pozerať na zatvorenú fľašku? Budeme sa pozerať na zatvorenú, v tejto dobe je to lacnejšie. A samozrejme je máme vtipnú kašu na obed, sa na nás pripravil poriadne. Áno. Koľko tu máte vinohradov akože objemovo? Priamo na Zumbergu, alebo v oblasti Zumberg máme 10 hektárov vinohradov a zbytok, čiže 40 hektárov máme v Pezinskom chotári. 50 hektárov vinohradu? Áno. Tak to už ste veľká firma, to musíte mať aj nejakých zamestnancov, predpokladám? To sme v podstate veľký medzi malými a malí medzi veľkými. Máme kolegov, je nás asi 20 na firme, sa to mení, vždycky niekto odíde, príde a tak ďalej. Ale snažíme sa to držať tak, aby sa nám kolegovia nemenili. Snažíme sa to držať tak viac rodine, čiže keď sa dá, snažíme vždy nejak pomôcť, aby to všetko fungovalo ako má. A vychádza nám to docela, máme dosť kmeňových zamestnancov, ktorí neodchádzajú. A máme takých, ktorí sa pravidelne menia, ale to je už asi v tomto svete bežné. Máš to perfektne zmáknuté, že presne koľko môže ísť hore, ale ani bublinka nás má. Tak, vyhýbame sa krštinám. Stačilo ti už áno s deťmi? Ešte nie, ale... A mne už áno, tak som rád, že si to tak trafil. Na zdravie. Na zdravie. Tak ešte celkom aj tak sviežo teraz aj počasím, keď teraz točíme, takže myslím si, že sa nemusel sa nejak hrať moc s chladením, že tak prirodzene zachladené. Nehrali sme sa s chladením, ale radšej chladnejšie ako teplejšie. A sekt robíte neročníkový, áno? Robíme neročníkový. V podstate s ročníkom robíme len takú limitovanú edíciu v 3-litrových fľašiach a tých je vždycky pár zo šarže. Keď si myslíme, že áno, je to, čo chceme a chceme, aby to bolo lepšie, tak to dáme do 3-litrovej fľaši a to potom predávame tak veľmi pomalu, poskromno, ale predáva sa to. Ako limitku? Limitku samozrejme, to pár fľaš. 20-30 fľaš. To je úplne nič. Veľmi pekná ovocnosť, ale cítim tam už aj takú názretosť, neviem ako dlho. Ja som si nepozrel etiketu, že ako dlho je to vínko vo fľaši, ale naozaj už to vonia tak dospelo, že tam cítiť aj taký jemničký biskvít, aj veľmi pekná ovocnosť, aj taká plnosť. A ten riňák, predpokladám, tomu dáva tie kyselinky také hravé. Áno. V podstate ten Roulan a Chardonnay tu nemá problém dozrievať, aj keď snažíme sa to oberať pri 18 stupňoch normalizovaného muštomeru, tak aby sme dosiahli tie kyseliny a tú sviežosť, aby to nemalo veľa alkoholu a hlavne, aby to bolo ovocné a pekné. Nechceme sa tlačiť do toho štýlu francúzskych, šampanských. Je sekt taká kategória, ktorej sa venujete nejak programovo dlho a chcete sa tam rozvíjať ešte? Alebo vy ste známi skôr s tichými vínami? Áno. Sekty robíme v podstate nejakých 10 rokov s tým, že prvé 3 ročníky sme len testovali, skúšali, ako to budeme robiť, či sa nám to oplatí vôbec robiť. A po tých 3 rokoch sme zistili, že teda aké kúpaže by sme asi chceli robiť a samozrejme množstva toho sektu. Oplatí sa to robiť, ja si myslím, že to robíme docela dobre.
Súhlasím. Áno. A samozrejme, stále skúšame niečo nové. V podstate každý rok alebo každý druhý vydáme nejakú špecialitu v sektoch. Blanc de Blanc, Chardonnay, Rignac, Roland Bielý robíme každý rok, ale robili sme Riesling rínsky ako jednoodrodové. Teraz sme skúsili Roland Modrý, Blanc de Noir, čiže skúšame to. Skúšame pomaličky, uvidíme, čo to spôsobí. Ja som si ešte jednu vec všimol o týchto vinohradoch, že vy to aj deklarujete, že sa hýbete smerom k bio spracovaniu, alebo teda k bio ochrane, alebo jak sa to presne nazýva? No je to ekologické pestovanie viniča a robíme to v podstate tiež už asi 10 rokov. My to skúšali od 2011. Priame na tomto Chardonnay a ešte na Libernete na Bajzloch, kde vlastne Chardonnay je veľmi náchylné na mučnatku napríklad a Alibernet je menej náchylný. Tak sme tieto dva vinohrady skúšali v tej ekológii. V 2015 sme prešli na celoplošne, čiže všetky vinohrady robíme v ekológii a od minulého roku sme už v prechodnom období, keď sme si povedali, že to budeme robiť oficiálne všetko. Už kvôli certifikácii, áno? Kvôli certifikácii Hrozna a sme v prechodnom období a uvidíme, čo to povie. Takže si dúfate, že ste si overili, že je to cesta? Áno, určite je to cesta. Je to cesta nielen teda do budúcnosti, ako sa hovorí, že tá ekológia je pre naše deti a vnúčatá, ale žijeme v tých vinohradoch, robíme tam každý deň. Prečo by sme si tam mali dávať ešte chémiu, keď môžeme žiť zdravšie? Veľmi dobrý prístup. Ja by som sa rád pozrel na ten váš vychylený domček Celestín. Zoberieš nás aj tam? Samozrejme, není problém. Tak sa presunie, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Z lokality Zumberg sme sa presunuli znovu naspäť do tejto prechádzkovej, možno tak nazvať prechádzková lokalita Pezinku, Stará hora. Je to prechádzková lokalita pre ľudí. V prvom rade psíčkari a tak ďalej. Áno, bežci, psíčkari, cyklisti a podobne, ale v prvom rade je to náš výrobný prostriedok. Je to miesto, kde pestujeme vinič a kde sa ho snažíme nejak obrábať. Takže to by som povedal, že to je v prvom rade. A potom samozrejme sa na to naväzujú tie ostatné veci ako turizmus. A dnes ste tu takúto krásnu búdu, alebo ako to nazvete, domček Celestín? Vinohradnícky domček Celestín. Ale to je skôr taký dom, jak domček. Je to tak ono, je to domček, nie je to úplne malé. Je to v podstate na základoch starej búdy alebo vinohradníckeho skladu, hej, za minulej éry, ktorý bol využívaný na skladovanie teda nejakého náradia, málo traktoru a tak ďalej, že tu bol odparkovaný. Takže to sme zrekonštruovali, nestávali sme nič na novo, keďže tu je vo vinohradoch zakázané stavať. A to si teraz snažíme sa to aj udržať nejako. A sme to zrekonštruovali do tejto podoby. A my tento party priestor, ak to môžem tak nazvať, poznáme, lebo sme sa tu už stretli na festivale Víno pod hviezdami a tu sme si aj ochutnali Riesling Vlašský a si vytiahol ďalší ročník. Teraz sme mali 19-ku, teraz si vytiahol 20-ku. Tak kľudne sa prezentuj a ešte ja poviem, že my sme vlastne sem vhúpli rovno na Otvorené viechy, takže to je akože s bonusom dnes. Áno, to dneska je to... Otvorené viechy, ako ľudia vidia, tí, čo teda nás pozerajú od roku 1929, to je neuveriteľne dlhá tradícia. Samozrejme prerušená tými nepriaznými rokmi, kedy sa to nedalo robiť. Ako dlho vy ste súčasťou tohto projektu? Tak tohto projektu sme od začiatku súčasťou. Snažíme sa teda pohostiť tú ľudí, ktorí dojdú na viechu. Zdravie. A zdravie. A urobiť im tu program taký maličký, nejakú tú degustáciu, povedať si niečo o víne, o prostredí, či už o teroárii, alebo teda o tom spôsobe toho obrábania. Čiže tieto veci, ktoré sú tu teraz nachystané na stole, ten zákus, nejaké šunka, pár druhov sírov, tak toto býva nachystané na Otvorené viechy, tak toto býva nachystané na Otvorené viechy, áno, presne. Možno, že tam nejaká drobná zmena je, ale býva to takto nachystané. Kto sa im tu venuje počas tohto projektu? Teraz sa venuješ samozrejme ty? Teraz sa venujem ja, ale poňali sme to tak, dá sa povedať, zodpovedne. Hlavne sa tu venujem ja, otec, sestra, moja manželka. A potom ešte kolegyňa býva, prípadne obchodný zástupca, keď niekto z nás vypadne, aby sme tu boli plne zastúpení a aby sme vedeli tým ľuďom dať to, čo chceme.
Po minulý roky viem, že bola trošku taká obmedzená kapacita, zdá sa, že tento rok už by to mohlo byť voľnejšie. Aj koľko ľudí sa tu tak bežne zíde na tie otvorené viechy, že keď si kúpia lístok a prídu a sú tu presne na tú šiestu, aby mali tú riadenú degustáciu, aby nič nezmeškali, nedaj Bože, v jedno vínko vynechali a potom už by neboli až tak samozrejme, vždycky sa, aj keď dojde niekde neskôr, tak to dobiehame s ním, tie vína, ale tých 20 ľudí sme tu mali pravidelne, dá sa povedať, alebo každýkrát. Samozrejme, tam to je trošku problém, že sa nahlasujú, alebo niektorí idú napriamo, hej, že my vieme v podstate o tých, ktorí si zakúpili lístky cez internet, ale nevieme o tých, ktorí dojdú napriamo. Čiže tí nás vždy trošku zaskočia nejako, ale snažíme sa to zvládnuť, aby sme to zorganizovali, prichystáme ďalšie stoly, všetko a ideme ďalej s degustáciou. Čiže je lepšie, keď si ľudia dopredu objednajú lístky a viete, určite že ste na nich pripravení aj s vecami, pre nás je to lepšie, čakajú. aby sme vedeli presne, že koľko ľudí dojde. A mohol by si nadať teraz takú krátku ukážku toho, že keď sa ty venuješ, že čo je to riadená degustácia, čo všetko o tom víne hovoríš? Napríklad toto víno, keby si predstavoval? Aha, takže predstavovať sa to predstavuje v podstate veľmi jednoducho. Vždycky treba ukázať flašku, etiketu, aby bol vidieť názov vína, ročník, poprípade prívlastok. Povie sa o tom, alebo teda hovorím o tom, teda Riesling Vlašský ročník 2020, je to neskorý zber, hrozno pochádza zo Starej hory. Staré hory je tuto za domčekom Celestín na kopci. Je to najstaršia lokalita v Pezinku na pestovanie viniča, a teda aj najlepšia. Je to starý vinohrad aj na starej konštrukcii, ktorý ešte slúži účelom, ktorým potrebujeme, dáva veľmi dobrú kvalitu hrozna. Sú z toho vynikajúce vína, ako môžeš ochutnať. Ten Vlašák zo Starej hory je každoročne, dá sa povedať, vynikajúci. Aj keď tam máme veľké problémy s divou zverou, ktorá ho tiež veľmi obľubuje. Nečudo. Ja byť divá zver, tak vám to zjem ešte skôr, ako to do flašky prišlo. Áno, aj oni sa pokúšajú. Ja som ti už minule pochválil a znovu, ako pre mňa veľmi netypický tón v tom Vlašáku, akože má nádhernú ovocnosť, veľmi, veľmi je intenzívne to víno, napriek tomu, že ročník 20 nebol až taký akože super, ten medový tón tam, akože to, ja tam proste cítim. Tie medové tóny u nás v tých vínach sú Pezinka z Malkarpatskej oblasti, lebo síce nemáme... Nie som úplne až tak s týmto, akože s tebou súhlasný. Ja ich tam až tak necítim, ale v týchto vašich Vlašačíkoch vždy tam je. Pre mňa je to veľmi príjemné. Tak snažíme sa, aby to bolo zrelé to hrozno, čo najviac. Čo najviac zrelé, aby proste tá kvalita v tom bola. Aj keď je pravda, že tá zver a tie škorce nás vždy ponaháňajú s tou oberačkou, ale proste musí to mať tú cukornatosť, ako potrebujeme. A keď je horší ročník, viete si s tým poradiť? My sme sa naučili hovoriť, že horšie ročníky neexistujú, sú len ťažké ročníky. Okay, dobre. Lebo ľudia na to veľmi počúvajú. Hantírka? Ľudia na to veľmi počúvajú a potom sa stretávame s tým, že aj keď ten ročník je ťažký a vína sú vynikajúce, tak ľudia sa normálne boja tých vín, lebo počuli sme v televízii, že je to bol zlý ročník. A pritom bol len vinohradnícky ťažký. Snažíme sa vždy vyrobiť tie vína tak, aby boli dobré. Aj to, keď máme nocovať v tom vinohrade, tak nocujeme, aby sme to zachránili alebo ochránili pred tou zverou. Cez deň nerobíme 2 mesiace nič, len beháme až plašíme škorce. Čiže robíme všetko preto aj v tých horších ročníkoch. Samozrejme, počasie, ako keď dojdú dážde prudké, že 3 dní prší, s tým nič nespravíme. Nakoľko to robíme v ekológii, tak nám veľa vecí odpadlo, ktoré by sme mohli spraviť. Ale pripravujeme sa na to celý rok. Na to zlé počasie odlistňujeme, aby to malo vzduch, aby sa to rýchlo odvetralo tá voda, aby proste robíme všetko preto, aby nám to vydržalo. To je fajn. Ja by som ešte dovolil si zhrnúť teda tie otvorené viechy. Čiže vy ste tu od mája do... Kedy bude tento rok končiť? Až do októbra. Do októbra. V októbri je tu trošku chladnejšie. Piatky a soboty vždy od 6. Ale to vždy ľudia, keď volajú, tak hovoríme, že treba sa obliec, deky sú tu, nachystané všetko. Zahrejú sa, dajú si vínko, zaspievajú. A tuto je to vždy také, že tu tá nálada sa veľmi rýchlo rozprúdi a je to tu tak visí vo vzduchu, že áno, toto nie je smutné miesto. Ne, toto vôbec nie je smutné miesto. Aj keď na začiatku občas je to také všelijaké, ale potom sa to rozbehne. Verím tomu, že keď sa tým ľuďom takto venuje, že dopodrobná im vysvetlíš aj o tom vínku a ich to reálne zaujíma. Predpokladám, že tých ľudí, čo prídu na tie otvorené viechy, že to sú fakt naozaj takí zarytí vinársky fanúšikovia, že všetko chcú vedieť. Sú to zarytí vinársky fanúšikovia, ale jedna taká zaujímavosť je to, že 99% tých ľudí som ešte nevidel. Čiže noví zákazníci. Či už noví zákazníci, alebo ľudia, ktorí proste chcú zažiť niečo nové,
prídu, alebo si kupujú naše vína niekde inde, cez našich distribútorov. Ale veľmi som bol prekvapený z toho, že veľa ľudí som tu nepoznal. A to hodnotíš ako pozitívum? To je veľké pozitívum, áno. Super. Má to zmysel? Má to obrovský zmysel. Je to vynikajúca reklama. Ja si myslím, že je to aj krásny zážitok pre tých ľudí, ktorí sem dojdú. A už musíme v tom len pokračovať. OK. Presunieme sa niekde aj ďalej? Rozjeď sa trošku do podzemia niekde? Ideme aj do podzemia. Je síce krásne slnečno, aj tu musím žmúriť na teba, lebo slnečko nás vyživuje dnes. Veľmi pekne, ale vaša firma má toho ešte oveľa viac na ukazovanie, tak navrhujem, aby sme sa presunuli, OK? Tak. Poďme na to. Na zdravie. Na dúšok s Petkom. No Michal, toto som naozaj nečakal, že ja som sa požiadal, že poďme sa pozrieť do nejakých vašich podzemných priestorov, ale sme v takom priestore, ktorý bežné oko nejakého vašeho fanušika, vašich vín až tak asi nemôže vidieť, lebo sme pod rodičovským domom tvojho otca. A je tu táto bariková pivnica, ja som tu tiež poprvýkrát, som ani nevedel, že tento priestor existuje, tak si to veľmi cením, že nám to ukazuješ takto. Tuto asi začalo vznikať aj to vinárstvo vaše? Áno, presne. Tu v tejto pivnici začínala firma. Vlastne tu boli nádoby, sudy a dorábalo sa to tu víno. Hore v garáži na miesto auta bol preš a tam sa prešovávalo. Potom sa to stáčalo sem do týchto nádob, ale v roku 2001, kedy vlastne vzniklo nové sídlo firmy a podarilo sa to presťahovať všetko, odvtedy je tu bariková pivnica, ktorá slúži na teda zretie v barikových súdoch. Vína tu bývajú od pol roka do 1 roku. A je to len kvôli tomu, aby ste využili ešte ten priestor, že má takú dobrú mikroklímu, alebo... Lebo keď už máte tú firmu niekde presunutú inde, tak mi to nedáva úplne logiku, že prečo tie bariky nie sú v tej firme. Na jednej strane má to vynikajúcu mikroklímu tu, že tá teplota sa tu drží, neprehrieva sa to víno. Na druhej strane je to krásny priestor, kde akúkoľvek návštevu donesieme, sú z toho veľmi prekvapení, že tu také niečo vôbec je. A na ďalšej strane šetrí nám to priestor zase na firme, ktorý máme veľmi obmedzený, čiže využívame to maximálne, ako sa dá. No, povedal si len 3, ale je to všetkých 5P, ako sa hovorí. Že ste využili, čo sa dalo. Tak. Vidím, že si prichystal nejaké vínka ešte, kategóriu, ktorú sme nemali, už sme mali bublinky, biele víno. Tak u vás si prejdeme na všetko, okrem asi nejakého oranžového. Oranžové u nás zatiaľ nenájdeš. Uvidíme, možno sa zmení doba a niečo proste príde, nás donúti k tomu, aby sme k takému dostali. Tak aké vínko si uvedal teraz? Že je to Rosé Cuvée, je to Cuvée Cabernet Sauvignon a Frankovka Modrá, ročník 2020. Hrozno je zo Zumbergu, tam sme dneska už boli. Odtiaľ je aj Frankovka, aj Cabernet. Nehávame to vyzrieť maximálne do 21 stupňov normalizovaného muštomeru. Chceme, aby tam ostala čo najväčšia tá ovocnosť, sviežosť, samozrejme kyselinky, aby to bolo svieže, príjemné. Ale zase nechceme, aby sa to víno vnúcovalo ľuďom nejakou prehnanou aromatikou a zároveň potrebujem, aby to vydržalo nejaký ten rok, 2. Do toho vína chce všetko. My od toho vína potrebujeme všetko. Dá sa to dosiahnuť vo víne? Všetko? Dá sa to dosiahnuť všetko vo víne, áno, samozrejme, ale to najdôležitejšie už potom človek musí dosiahnuť sám, aby to víno predal. Ale to sa vám asi darí, nie? Viacej menej áno, tá doba je veľmi pohnutá, reštaurácie boli dlho zavreté, a tieto vína sú určené hlavne do reštík, takže bojujeme s tým na viacerých frontoch, aby sme to dokázali popredávať. Ale sľubujeme si veľa od tejto jary, kedy sa všetky opatrenia zrušili. Tešíme sa na to, že sa budeme stretávať aj na vinárskych akciách. Tak, samozrejme. Že toto nebude taká vzácnosť, že si takto chodíme a môžeme sa bez rúšok rozprávať. Úplne super. Tak. Ja poviem k tomu vínku. Naozaj je to taká skôr na Rosé víno decentnejšia aromatika, že je taká žiadne opulentné, ani smotanové tóny, ani jahoda, ani malina taká, že na prvú. Samozrejme, že nás to poteší, ale nevyžadujeme to od toho vína. Hovorím, potrebujeme, aby to víno vydržalo trošku dlhšie. Tie primárne aromatiky nechceme také obrovské vysoké. Za chvíľku odídu. Za chvíľku odídu, presne. Čiže potrebujeme, aby to víno bolo príjemné, ale príjemné aspoň 2 roky. A to sme ešte stále 2020 ročník. 2020. Tak to sa veľmi drží to vínko, že stále to veľmi svieže a šťavnaté. Dokonca ako keby som podľa mňa zatvoril oči, tak by som aj povedal, že to je nejaký až do takého ľahkého typu červeného vína, mi to ide chuťovo viac ako do rosé. Že mi to ide také
také aj mohutnejšie, jak som zvyknutý na rosé vína, ktoré sú naozaj, že viac o tej aromatike, o tej šťavnatosti, toto je také... Je to mohutnejšie, ale zase musí to mať aj nejakú konštrukciu, aby to vydržalo. Nemôže to byť proste... Sú ružovína, ktoré sú ľahké, rýchle a sú veľmi dobré na pitie, ten prvý pol rok, maximálne 3/4, ale hovorím, my od toho chceme trošku viacej, tak tá konštrukcia musí toho vína byť trošku pevnejšia, aby to aj dlhšie vydržalo. Robíte viacej druhov rosé, alebo ste to takto, že poňali do jedno kuve raz Nie, robíme ešte vlastne v nižšej kategórii vína. Robíme v Chateau Zumbergu, robíme Cabernet Rosé. Ako názov už predpovedá, je to z Cabernetu, kde tá aromatická je trošku výraznejšia a to telo je trošku jednoduchšie na také, by som povedal, nenáročné pitie. Hej. Je to dobrá cena, dobrá kvalita, ale nie je to také víno, ktoré, jak toto, že to vydrží 2-3 roky. My sme sa ešte nebavili o nejakej, troška sme načrli teraz o tej histórii, ale že vlastne koľko je vaša firma, spomenuli si rok 2001, keď ste sa stiahovali, že už vtedy ste fungovali. Áno, vtedy fungoval otec, ja som vtedy ešte moc nefungoval. S káčerom si fungoval? Už s káčerom nie, ale, ale áno, ešte tak jednoduchšie. Ešte som víno vedel tak akurát podpíjať a nie ešte nejak degustovať alebo hodnotiť. V podstate firma bola založená v roku 1995. Zakladal ju otec. Začínalo sa tu na 5 hektárov prenajatej pôdy. Dnes máme 50 hektárov vlastných viníc. Boli rôzne obdobia, také zlomové. V roku 1997 sa podarilo Farskú pivnicu, tam pôjdeme za chvíľku prenajať, kde sa vlastne potom presunulo to vyzrievanie vína, ručne sa to tam fľašovalo, etiketovalo, predávalo, expedovalo. A ten rok 2001 bol ďalší zlomový, kde sa vlastne všetko to už zhromaždilo do jednej budovy, okrem teda tejto Barikovej pivnice. Bariková pivnica bola založená tu a ešte chvíľu asi ostane. V podstate v roku 2010 som nastúpil do firmy ja, ako otcov spoločník, nahradil som otcovho starého spoločníka. Postupne nás zastúpila mama, sestra, dnes tam pracuje moja manželka, takže dúfam, že pomaličky budeme pribrať viac a viac tých rodinných členov, aby sme... Deti na to už chystáš tiež? Áno, deti musíme chystať. Môj syn vždycky sa predstaví pekne celým menom a vinár Hasič. Čiže má aj vedľajšiu rolu. Teraz? 4 roky má. Tak, to je ešte tvárny. Áno, ale vyzerá, že chce. Aj sestriny deti vyzerajú, že by chceli do toho zabrnúť, tak uvidíme, jak im to vydrží. To sa musí dedo, tvoj otec Milan teší z toho, nie? On sa z toho veľmi teší, hlavne teda z vnúčat. To je taký... Nás stále ešte formuje, takže to... Dá sa tak človek ako ty už v tvojom veku formovať? Človek sa učí celý život. A tie skúsenosti staršieho proste človek musí využiť, počúvať a niekedy si urobí po svojom a niekedy zistí, že proste lepšie to bolo podľa toho, jak mu povedal otec, ale musí sa človek učiť. A dá si otec povedať do mladšej generácie, že keď mu vy ako deti poviete niečo, že veci vidíte inak, ako ich videl on? Pomer je taký, že on dokáže troch prehovoriť a my musíme byť aspoň traja, aby sme ho prehovorili jedného. Keď si súdržná rodina, tak to sa dá. Tak, áno. Snažíme sa. Není to vždycky... Dohodnete sa, že... Není to vždycky jednoduché, ale dá sa to, trošku. Nachystal si ešte jednu vzorku vína? Áno, pôjdeme na Frankovku modrú, čo je typická odrada pre pezinok a... Počkaj, vypijeme to teda. Čo by si someliersky k tomuto povedal, keby si predstavil ako napríklad na tých otvorených viechach ľuďom? Takže Frankovka modrá, ročník 2019. Je to suché vínko, hrozno pochádza spod Starej hory. To je bližšie k domčeku, ako sme boli. Je to starý vinohrad, cca 30-ročný. Čo sa týka toho vinohradu, hrozno tam dozerá perfektne. Je to krásny klon Frankovky, ktorý má nádherné strapce, dvojkrydlové, obrovské listy, čo je trošku zložitejšie pri tej ochrane toho vínča, pri tej ekológii, keďže my sa tie listy snažíme dostať preč odtiaľ. Čo sa týka vínka samotného, má to veľmi krásnu višňovo-čerešňovú aromatiku, je tam cítiť jemnučko drevený sud, keďže všetky červené vína u nás prechádzajú cez drevené sudy.
sú tam aspoň pol roka. Či už máme 2000, 3000, 5000, 10 000 litrové sudy. Samozrejme, nie všetky sa dajú použiť na každé víno, ale snažíme sa tak, aby to vydržalo. To zrenie v dreve je pre vás akože dôležité v červenom. To je veľmi dôležité. Víne. Samozrejme, veľmi dôležitá vec je aj nazrievanie, nakvašanie, dá sa povedať v rototankoch, kde dnes z 2 týždňov sme už prešli na skoro mesiac nazrievania, aby sme dostali čo najviac tých aromatických látok z toho hrozna, z tej šupky a tých sladkých taninov. Súhlasím s tým, ako si ho popísal, že by som ešte pridal do chuti. Pre mňa je to drevo tam ešte celkom intenzívne, stále aj tak vanilková vôňa ešte k tomu, čo si ty hovoril. Veľmi zaujímavý tón, taký až do takého monšery, takej višne v čokoláde, že je taký čokoládový jemný dojem. Mohutné to víno, neviem, zase 14% alkoholu, tak áno, už mi je to jasné. Áno. Veľmi pekná frankovka, naozaj krásne ovocná a aj s ďalším rozmerom. Tak toto sa vám vydarilo, toto vínko. Ďakujem veľmi pekne. No a popri tom, čo sme si my tu u vás ochutnali, zaujímavé vína, naozaj sme prešli aj bublinky, aj biele, aj rosé, červené. Pozývam ťa teraz na takú degustáciu slepu, že by sme vyťahli vínka od vašich kolegov, malokarpatských, vinárskych a že si o tých vínkach niečo povieme a na slepo ich zhodnotíme, čo ty povieš. Výborne, poďme na to. Zavoláš po ceste otca? Zavolám, jasné, mu sa teší na to. Nech to je zábavnejšie, dobre? Tak. Poďme na to. Slepá degustácia. Sa nám to splnilo. Pán Milan Pavelka, tvoj otec sa k nám pridal. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Som veľmi rád, že ste to naozaj takto vzali hopem a že ste sa nechali rýchlo prehovoriť, že si sami idete ochutnať nejaké vínka do tohto krásneho priestoru. Farské pivnice, to je nové boží stánok, by sa dalo povedať, áno? Je, samozrejme. Tak je tu tradícia, história pestovania a výroby vína. Tu mnísi vyrábali 300 rokov víno, tak my sme na to naskočili síce troška s odstupom a historickou prestávkou krátko asi? Áno, s krátkou prestávkou. A vy ste tu v tomto priestore koľko rokov? Odkedy? My sme tu od roku 97. Čiže, to je už tiež za pár rokov. 25 rokov. A zažili sme tu krásne veci a urodili sa nám tu krásne vína, takže... Čiže vy ste tu vína aj vyrábali v tomto priestore? V tomto priestore sme vlastne, tu bolo taká skôr ležiacka pivnica, bola to aj bariky, tu boli aj tanky a vlastne tu sa to finalizovalo. Dobre. V začiatkoch. Ďakujeme za historický exkurs, ale teraz ideme k tomu, kvôli čomu sme sa tu stretli. Slepá degustácia. To asi poznáte, páni, vidíte, že máme pančochy, čiže volujeme si vínko. Priznáme sa, že sú to vína od slovenských producentov. Takže keď viete, že keď si nechcete roznievať, tak mali by ste pochváliť, ale samozrejme budeme úprimní. Keď tam niečo v tých vínkach objavíme, o čom chceme hovoriť, hovoríme. Keď ich chcete zhodnotiť senzoricky akokoľvek, bodovo, ako keby na súťaži, buďte prísni, ako vám je váš naturel, prirodzený, poďte do toho. Skúsme. Chvíľka pravdy. No, páni Pavelkovci, dohodnite sa vy, že kto si chce zobrať prvý slovo? Starší má prednosť. Jednoznačne. Tá farba je veľmi pekná, sa mi páči. Mám radšej troška, a nie troška, mám rád, pokiaľ sú priznané farby, že nie je to úplne bledé, kde vidno, že je zlá práca so sírov, ale toto víno je pekné, lahodné, aj tá farba tomu svedčí. Je tam troška práca s drevom, je to tam cítiť. Veľmi príjemné, svieže. Tie kyselinky sú veľmi jemnučké tam. Samozrejme je to suché. Aj odrodu chceme? Ja neviem však, akože môžeme, nemusíme, je to voľné. Je to voľné, čiže niekde by som to hodnotil do takého nejakého veľtlínu. Michal, ty čo si o tom myslíš?
Nakoľko je tam to drevo pekne cítiť, ja by som možno až niekde do Rulandu bieleho skôr išiel. Ja sa prikladám k tebe tentokrát. Ja tam cítim aj takú, cez to drevo, takú kvetovosť, čo má rulandské biele. Ale je pekne zakomponované, to drevo je veľmi aj šťavnaté. By som zasa troška tú kyselinku takú výraznejšiu, ale je to proste vec ročníka a pivnici. A to tá kvetingová aroma tam, alebo vôňa, aj chuť tam môže byť ešte aj z agatového sudu. Čiže to je také dosť klamlivé. Ten dáva takú následnú kvetovú aromatiku. Ale teda víno napriek tomu, že išlo cez drevo biele, stále šťavnaté, ovocné. To drevo z toho netrčí. Áno. Je to presne pekne zapracované. Nie je to nejaký ťažký barík, ktorý by to toastovanie tam bolo cítiť. Je tam veľmi, veľmi príjemná tá práca s drevom. Veľmi pekné. Začneme od teba teraz. My sme v kategórii rosé. My si samozrejme tie vínka na záver odhalíme, takže poďme na to, páni. Keď máte chuť to porovnať napríklad s tým, ako vy robíte tie vína, že či vám to niečo pripomína z vašich vín, alebo aj ten spôsob spracovania, aromatika, čokoľvek. Kľudne smelo do toho. No. Tak je to veľmi, to je ten moderný štýl, o ktorom sme rozprávali, aj keď má to zbytkový cukor, ktorý to krásne doplňa a vytlača tú aromatiku. Veľmi pekná taká egrešová aromatika, trošku čierny rybizal. Mne úprimne troška vadí ten cukor. Že je tam príliš. Ja som zástanca ružových vín, aj ten veľký fanda, ale skôr do toho suchého, pretože si myslím, že aj v tej gastronomii máme toľko kalorických jedál a všetkých nápojov, že to víno by mohlo byť suché, aby to podporovalo trávenie, aby sa to viacej vypilo. Lebo toho cukru je tu zrejme dosť, okolo 15-20 gramov. To je už také na hranici polosladkého, asi myslím, že skôr polosladké, polosuché. Tak. Ale napriek tomu to víno je stále, má aj kyselinku, je šťavnaté, aj aromatické, akože veľmi pekné. Je to vyslovené, by som povedal, také babské víno. Babské, také komerčne pekné urobené. Áno, komerčne, je to čisté, spravené. Také ľúbivé. Ľúbivé sa to hovorí dneska. Aj sa to môže motať okolo tej Frankovky. Frankovka, myslíte? Neviem, pri tomto zvyškom cukre ja si úplne netrúfam. U rosé sa to veľmi ťažko odhaduje. Cabernet by som čakal nejaký ten čierny rybizal. Troška tak, super. Chýba mi trošku prázdno, sme mali chvíľku prestávku a páči sa. Ďakujem. Kľudne si hodnote, páni, akože nemusíte sa tu teraz na mne zabávať, že to neviem poriadne naliať. Ale možno, že aj my sme to chceli vedieť, jak sa to nalieva. Je to trošku maturita, no. Ja by som povedal, že cez ten väčší otvor. Vieš čo, práve, že to si povieme potom mimo kamery. Poďme sa venovať vínu teraz. No, veľmi pekná farba sa mi páči, je to taká rubínová farba už, nie je to z tých jednoduchších farieb. Mne sa veľmi páči vôňa toho vína, ako tam zase práca s drevom, tak. Cítiť, ale je príjemná. Asi to nebude nejaké príliš mladé víno, nejaké 2-3 roky by to mohlo mať. Aj šťavnaté, ovocné. Mne tam ide troška ten tehlový štých na tej farbe, taký tehlový odtieň. Takže mohlo by to ísť aj do nejakého Rulandu modrého. Tak. Do Pinotu. Ale veľmi ťažko sa odrody určujú, pokiaľ...
A je tam ten jahodový štýl, tá lesná jahoda. Aj taký čerešňa trošku. Je tam aj čerešňa, ale je tam aj ten hnedý odtieň troška. V tom meniskuse je vidno ten taký tehlový nádych. A v tej chuti nie je to také mohutné víno červené, je to skôr taký typ ľahšieho vínka, ale je to veľmi pekné. Ovocné, šťavnaté, ale ľahšie telo. Tak, veľmi pekné pitné to je. Ale veľmi pekné víno. No čo páni, odhalíme si? Ste dali? Alebo ešte chcete podneškurovať trošku na tým? No, utvrdzuje mi to, že to je rulán modrý, ale nemusí to tak samozrejme byť. Ja som si není úplne až tak istý, ale akože znaky tomu hovoria, že by mohol byť. Netrúfam si presne tie, že... Lebo... Nie je to ani zase cieľom, ale... Troška ma sklamalo to rúžové víno. Nie je to úplne... Nie, technologicky je to čisté, všetko v poriadku, len toho cukru je tam troška veľa. Čiže keby ste mali hodnotiť na súťaži, boli by ste prísnejší kvôli tomu cukru? Alebo tam sa to zase musí odosobniť, že... Ale bol by som na to prísnejší. Tak pokiaľ je to kategória polosladkých, polosuchých, tak samozrejme, že, ale nedá sa to víno hodnotiť niekde na rozhraní tej striebornej medaily by to malo byť určite. To na striebro. Tak, určite. Na zlato asi nie, to bodík 2 tomu chýbajú. To nie. Ale zase myslím si, že tieto dve vína by sme akože k tej zlatnej medaile by sa aj mohli blížiť. Či? Som veľmi blahosklonný? Dosť. Ja som fanúšik slovenského vína, takže... Áno. A vy si myslíte, že ja nie? Ja celý život propagujem slovenské víno. Tak to sme sa dobre zišli. A dojdete niekde do nejakého väčšieho mesta a ľudia sa opýtajú, že a to na Slovensku sa vyrábajú vína? Takže aj také veci sa stávajú. Ale preto robíme tú osvetu, aby proste sa to nestávalo. Kvôli tomu sme tu aj dnes s podcastom, aby sa ľudia niečo nové naučili. Páni, nebudem sa už pýtať, či ideme odhalovať, ale som sa rozhodol, že ideme. Vzorka číslo 1. Dubovský Grančit St. George Pinot Blanc Rezerva 2019. Tak, Michal. Áno. Toto sme boli blízko. To sme trafili. To sme trafili. Tak, dobre. No a toto je víno z dvora Rudava Rose 2021, ktoré pre tento projekt vyrobil Peter Horvát z Dolian. Odkiaľ? Z Dolian. Peter Horvát. No a to červené, teda to som najviac zvedavý aj ja. Svetovavrinecké, páni. Svetovavrinecké. Vinárstvo Loci z Limbachu. Svetovavrinecké 19. ročník. Ale toto je fakt ja som to víno pil, ale som si zapamätala. Na Vavrince je to veľmi jemné. Veľmi jemné to je, ale sme hovorili, že teda ten ročník je tam už nejak, že to je zrelšie vínko, nie je to úplne niečo mladé. A myslím si, že ak si dobre pamätám, že práve to Vavrinca majú na Sahare, čiže medzi Pezinkom a Limbachom. Ten Vavrinec je potvora odroda, pretože nevýhodu má, že je tam tá striedavá rodivosť, ale na druhej strane, pokiaľ to má dostatok cukru a má to na 21-22 cukru, sú to veľmi pekné vína. A tento, dokonca aj uvádza Radko Loci, cukor má to z 21 pri zbere. Ale ľudia to nechcú piť. Veľmi ťažko sa to predáva na to. Mne toto víno veľmi chutí. Je to veľmi príjemné. Elegantné? Je to doslova by som povedal, že je to gastrovíno, ktoré sa hodí proste k nejakej dobrej večeri. Tak čo hovoríte na prácu vašich kolegov malokarpatských? Vedia niečo? Vedia. Tak ja som už niečo zažil s tými vínami. Aj sme pred chvíľou rozprávali, že v tom slovenskom grobe som niekoľko rokov chodil do komisie. Tak slovenské vína sa nekonečne zlepšili. Nekonečne sa zlepšili. To, čo boli tie záhradkárske výstavy, samozrejme to úvodzovka záhradkárske, ale nemáme sa za čo hanbiť. Skutočne sa nemáme za čo hanbiť. Či už s tými bielými vínami nakoniec tie ružové vína nás robia také, že proste áno, ružové zo Slovenska môže byť. No a s tým červenými vínami tiež sa nemáme za čo hanbiť, hoci tu nejaké tie reči boli, že na Slovensku sa nehodí vyrábať červené vína a tak ďalej, ale vidíme, že pokiaľ Malokarpatská oblasť je oblasť
na výrobu vína, tu nepotrebujeme špeciálny ročník na to, aby sa tu vyrobilo dobré víno, ani červené. My potrebujeme normálny priemerný ročník a sa dá vyrobiť dobré červené víno. A toto je znak toho. Ako to ešte vy zhodnotíte? Vždy na záver položím takéto pár kratučkých otázok, tak dávam úplne takú poslednú záverečnú, že viem o vás, že vy ste dlhé roky boli predsedom Združenia Malokarpatská vínna cesta, už ste sa z tých pozícií vedúcich teraz akože trošku stiahli, že aj v podstate ste to teraz hodnotili, tú skúsenosť, že kam sa to vinárstvo posunulo. Čo vy ešte očakávate, že môžeme šľapať nejakým zavedeným zemiam, ktoré sú na špičke aj napríklad tým Francúzom napätí o nejakých 10, 20, 30 rokov? Je tam šanca? Šanca je vždy, ale treba sa držať pri zemi. A vieme, že každý štát, každý národ si pije vlastné vína v prvom rade, čo zatiaľ neplatí úplne o Slovákoch. A každý národ je hrdý na svoje vína. Lebo vínohradníctvo a vinárstvo je šľachta medzi poľnohospodármi. A vnímajú to aj tí ostatní poľnohospodári tak? Alebo len vinári. No, u nás je to momentálne otočené. Ale určite áno. Jednak je tam 10-násobne viacej ručnej práce ako na obyčajných poľných plodinách, ale niekedy som nevedel pochopiť, že víno je vektor civilizácie. A je to fakt pravdou, že víno je ušľachtilý mok, víno vyrobené z hrozna. V prvom rade si musíme to usmerniť a upresniť a Malokarpatská oblasť, alebo táto oblasť, ktorá má tradíciu a históriu pestovania hrozna cez 2000 rokov, my sa nemáme za čo hábiť. My máme možno oveľa väčšiu tradíciu a históriu pestovania hrozna ako niektoré veľmoci na víno, len proste sme na Slovensku. Takže musíme sa držať pri zemi. Pokiaľ by to tak malo byť, tak na Slovensku by sme si mali vypiť svoje vína a boli by sme úplne v pohode. Ale keďže je tu obrovský tlak prebytku vína zvonku a rôznych kvalít vín, tak na tom trhu je s tým obrovský problém. Ja by som radšej dnes hovoril o krajších veciach ako o problémoch. Možno, jasne. Tých sa tu vo svete okolo lieta ich tu veľa jasne. Skôr naozaj súhlasím s tým, že slovenské vína sú krásne a že tá kvalita už šlape na pätý svetovej špičke a aj kvôli tomu sme tu s našim podcastom, aby tu ľudia objavili a že sa im to snažíme takým svojím jemným spôsobom podsunúť. Michal, teba sa spýtam záverečnú otázku. Kde sa vidíte? Teda dúfam, že už môžem sa tu Michala pýtať, že kde vidíš firmu Pavelka napríklad o 10 rokov, že aké máte ešte tú víziu a ciele, že kam to chcete tak vízia nasmerovať? Okrem tých vecí, ktoré sme už dnes prebrali. Áno. Tak veľmi dôležité je to, aby sme v podstate si zastabilizovali výrobu, aby sme mali priestor, kde by sme sa mohli prezentovať ako slušná firma. Hovoríš o novom priestore nejakom? To zatiaľ neprezrádzam, ale dúfame, že áno. Dúfame, že áno. Určite áno. Dovolil som si vyťahnuť. Áno, v poriadku. Pracujeme na tom, budeme na tom pracovať. V podstate to je dnešná naša priorita plus ešte prežiť tieto všetky nástrahy, ktoré sú tu na nás vyťahované. Samozrejme, kvalitu vín udržať, to je najpodstatnejšie. Ja si myslím, že je dosť vysoká na to, aby sme ju udržiavali, aj keď vždycky sa snažíme ju trošku zlepšiť. Skúšame nejaké nové veci. Takže tak, a hlavne nebáť sa nových vecí. No. To je veľmi podstatné. Že odvahu trošku, áno? Trošku experimentovať. A experimenty trošku a vy ste s tým OK s experimentovaním? Na voľnú ruku už Michal teraz v tomto? Ja som celý život robil experimenty vo vinohradoch. Samozrejme aj s vínom a bohužiaľ na Slovensku je to tak, že tu není nejaká technológia daná 200 rokov, aby sa robilo, ale proste tu sa ide po tých nových trendoch a na jednu stranu je to dobré, na druhej stranu je to možno aj troška škodlivé. Vieme to obdobie, kedy tie trendy boli príliš také uletené a dnes sa vrácame k tej klasike, ale popri tom aj tá moderna musí byť. Čiže to je veľmi dôležité. Dôležitá je pestrosť a tu máme v slovenských vínach. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že sme si dnes mohli popozerať a naozaj prejsť
veľa vecí, aj Vinohrady, aj pivničku, aj tento krásny priestor pod Farskou pivnicou. Veríme, že sa to páčilo aj našim divákom, poslucháčom. A ak si dáte odber na náš YouTube kanál, tak vám nič podstatné do budúcnosti neujde. Keď nás chcete podporiť na Patreone, smelo do toho, máte to napísané na YouTube linku hneď pod videom a vidíme sa niekedy pri ďalšej časti a pokračovaní nášho podcastu. Pekný deň, večer alebo čokoľvek máte. Ahoj. Pekný večer.